Milí priatelia, vítame vás pri špeciálnom spravodajstve. Začínajú sa silvestrovské televízne noviny. Dobrý večer. Vítajte. S tímom, ktorý sa podieľa na tvorbe televíznych novín, sme sa rozhodli pripraviť si pre vás spravodajský silvestrovský špeciál. V ňom sa chceme zamerať na tie najdôležitejšie udalosti roku 2014. Veríme, že záver roka a Silvester s ním spojený je vhodnou príležitosťou. 1. marca sa v Drienovskej Novej Vsi konal náš ples. Organizáciu mali v rukách Julka Galová a Robo Marcinčo. Stretnúť sa s priateľmi a kamarátmi z prešovskej či košickej mládeže bolo výnimočné, keďže príležitostí nie je toľko, koľko by sme chceli. Vládla tu fantastická atmosféra. Pozrieme sa a pripomeňme si, ako to 1. marca vyzeralo v Drienovskej Novej Vsi. Od jarného mesiaca, myslím, kolegyňa, že môžeme prejsť k letu. Čo povieš? Ja len súhlasím. Poďme na to. V dňoch 2. až 8. júla sa konal dorastovo-mládežnícky tábor. Mnohí však uprednostňujú pomenovanie Dorasťák. Tohtoročný tábor sa konal v obci Mlynčeky pri Kežmarku. Účastníci aj vedúci si ho nadmieru užili. A my veríme, že doteraz na tábor spomínate len v tom najlepšom. Prežili sme spolu júlový mladý a nespútaný týždeň a sme radi, že s mnohými, ktorí teraz sedíte pred plátnom, sa pravidelne stretávame dodnes. Pestrý a dynamický program pripravil tým pod taktovkou nášho priateľa, kamaráta a brata Stana Hrivňáka. Všetko šlo tak, ako malo a Pán Boh sa staral. Poďme sa spoločne pozrieť na to, ako Dorasták 2014 vyzeral. Ozaj, tešíte sa už na leto 2015? Úspešný, nezávislý, nerieši, čo môže prísť, nehľadieť na okolie, mať jasný cieľ, teraz žiť, sebe pánom byť, len svoje ísť vo svojich snoch, nespútaných, na každý deň sa pozrieť chcem a vidieť viac než vlastný tieň. No nežijem tak, ako chcem a v hĺbke srdca viem, že svete chýb udalží sám slobodu nenájdem. Nežijem tak, ako chcem a v hĺbke srdca viem, že svete chýb udalží sám slobodu nenájdem. Keď Ježiš príde, púta zlomí, už navždy nespútaný žiť, sám sebou byť, no nikdy viac sám po Bohu.
navždy nespútaný žiť, sám sebou byť, no nikdy viac sám po boku kráľa kráčam. Cestách ísť na veky, v tvojej láske chcem žiť. Na veky, po tvojich cestách ísť. Túžim žiť ako chceš ty, náš život skutočný. Túžim byť ako ty, mladý a nespútaný. Túžim žiť ako chceš ty, náš život skutočný. Túžim byť ako ty, mladý a nespútaný. Keď Ježiš príde, púta zlomí, už navždy nespútaný žiť, sám sebou byť, no nikdy viac sám po boku kráľa kráčam. And now Sports Camp 2014. Príprava športového tábora bola náročná, ale s Božou pomocou sme to zvládli. Konal sa v Tisovci v dňoch 15. až 21. júla. Bol to pre všetkých perfektný týždeň. Mnohí sa zdokonali v basketbale alebo v florbale. Miestami možno niektorí nevládali, ale podstatné je, že všetci sa vrátili zdraví a bez zranenia. Pripravené boli aj témy a svedectvá. Veľké obľúbe sa tešili aj potáborové stretnutia, tak ako aj v prípade dorastiaku. Dodnes sa fanúšikovia a nadšenci športu stretávajú v centre voľného času. Nech elán a energia sprevádzajú aj prípravu ďalšieho športového tábora. Sériu letných táborov tohto roka uzavrel detský tábor. Jeho organizácia a prípravné porady prebiehali pod dôkladnou záštitou sestry farárky a brata farára. Témou detského tábora bola skúška odvahy. Tu si počas 5 dní na Mníchovskom potoku vyskúšali nielen vybraní vedúci, ale aj samotní účastníci. Veľké obľúbe sa tešili dopoludnejšie témy a skupinky, ale podobne aj večerné programy, kde vedúci zapojili kreativitu a pripravili originálne scenáre. Pripravovať detský tábor je práca krásna, byť jeho súčasťou je službou potrebnou a výnimočnou. Vštepovať a hovoriť deťom evanjelium od útleho veku je naozaj fascinujúce. A odpovedať na ich zvedavé otázky je niekedy veľmi náročné. Vyberáme z archívu detského tábora roku 2014. Was local for show, though we paving the road that's opposed to the dodo. Going over your head like a top hat. Stop that! I know you hear me spitting these hot raps. Now watch that beat, cause it's about to drop. The Rockets is the 09 jump off. Yeah, your last name Pan, first name Peter. I know you see me playing and you want me to teach you, but I say elevated so that all God's creatures can hear me shout it out like my name is Aretha. Getting R-E-S-P-E-C-T. Fly by, see the looks on your faces, cause I'm in full E-F-F-E-C-T. Jet setting on a daily basis. Baby, that's man.
silvestrských špeciálnych televíznych novín sme sa rozhodli zaradiť ďalšiu rubriku. Tá nám priblíži pre nás už dobre známe páry, ich výnimočný deň. Rubrika Svadby roka 2014 zahŕňa svadbu Milušky a Jána Velebírovcov, ktorá sa konala 2. augusta v Evanjelickom kostole v Bardejove. Svadbu Marušky a Daniela Skoncovcov, ktorí si svoje áno povedali 16. augusta v Evanjelickom kostole v Kukovej. A svadbu Aťky a Maja Richvalský, ktorí sa na spoločnú cestu vybrali 6. septembra. Ak si to preniesieme do dní, tak Miluška s Jánom sú spolu dnešným dňom svojich 151 dní. Maruška a Danovi plynie dnes 137. deň ich spolunažívania a Aťka a Majo sú spolu už 116 dní. Pripomeňme si významný deň našich priateľov v nasledujúcej fotoreportáži. A ako čerešničku, už takmer v závere silvestrovských televíznych novín, sme si pripravili ešte niečo špeciálne. Zo svadieb minulého roka sa pochopiteľne tešíme. Nech je naďalej v manželstvách, ktoré sme videli, naďalej porozumenie, láska, tolerancia a Božie vedenie. Ani rok 2015 nebude na svadby chudobný. Svoje áno si v auguste povedia dva páry. V 1. augustovú sobotu budú manželský sľub skladať Julia Galová a Robert Marcinčo. O týždeň neskôr, teda 8. augusta, bude znieť svadobný pochod pre Jarku Petričovú a Jakuba Šadera. Pri prvom spomínanom páre prebehli zásnuby v máji a pri druhom o mesiac neskôr. Nie je asi podstatné, kedy prebehli zásnuby. Dôležité je, že pred týmito pármi sú mesiace a týždne plné príprav. Želáme vám, milé páry a kamaráti naši, aby ste to zvládli bez stresu. Užívajte si a tešte sa na 8. mesiac roka 2015. Pozrieme si niekoľko záberov oboch snúbeneckých párov. Nož, kolegyňa, myslím, že príjemnejší záver silvestrovského vydania sme si ani nemohli prijať. Tak veru. Koniec roka je ale pre mnohých obdobím bilancovania a hodnotenia roku, ktorý sa pomaly končí. Každý z nás zažil v roku 2014 určite momenty plné radosti a šťastia, ale aj okamihy, ktoré boli ťažšie. Aký bol rok 2014 pre vás? Pred nami sú jeho posledné hodiny a minúty. Sme radi, že ich môžeme stráviť spolu ako spoločenstvo a vkročiť do nového roku s prianiami a želaniami všetkého dobrého. Nebojme sa dať si osobné výzvy a dbajme na to, aby sme ich vedeli dodržať. Skôr než zaznejú záverečné slová, máme pre vás ešte stručný program. Po skončení televíznych novín si slovo zoberie kolega Jakub Šader. Nasledovať budú chvály, téma, modlitby a veršiky pre rok 2015. Zhruba o 22. sa môžete tešiť na zábavný silvestrovský program. Odvysielame ho z priestorov Modlitebny na Vínbarku. Naživo. Silvestrovské špeciálne televízne noviny sa končia. Veríme, že aspoň malou troškou sme vám záver roka spríjemnili. Ďakujeme za podporu, priazeň a do nového roku vám prajeme veľa zdravia, šťastia, lásky, radostných a veselých okamihov, Božieho požehnania a vedenia.
Nech je rok 2015 pre nás rokom motivujúcim a výnimočným. Tešíme sa z každého nového dňa a máme na pamäti, že každé ráno máme z Božej milosti. Majte sa krásne a dovidenia. Všetko dobré a pekný večer. Dovidenia. Áno, mám si počuť veľa roboty so mnou. No. S týmom, ktorý sa podieľa na príprave televíznych novín, sme sa... Áno, keľu! Ja som vedela, že zakoktam hneď na začiatku. S týmom, ktorý sa podieľa na tvorbe novín, sme sa rozhodli pripraviť si pre vás špeciálny spravodajský špeciál roka a Silvester s ním spojený je vhodnou príležitosťou. Keďže príležitosti nie je toľko, koľko by sme chceli. Julka Galová a Roman Marcinčov. 1. marca sa... Ešte raz. Prežili sme spolu júlový, mladý a nespútaný týždeň. Bolo to 2015. Fotky. And now, Sportscam. And now, Sportscam 2014. Čo je to také smiešné? And now, Sportscam! Konal sa v Tisovci dňom 15. až 21. apríla. Príprava športového tábora. Tábor. Tábor! Pripravené boli aj témy a sledectvá. Dodnes sa fanúšikovia Dodnes sa... Čo by to bylo? Tak si rozmyslím, kde? Asi už. Toto pôjde do podajných záberov. Stretávajú v centre voľného času pri florbale. Alebo dajme len, že sa stretávajú. Dodnes sa fanúšikovia nadšenci športu stretávajú. Vieš ty? Centre voľného času, to že vás... Dodnes. Do silvestrovských špeciálnych televíznych novín sme sa To si už prečítala, hej? Hej, si ma teraz spomínal, som bola v dobrom... Stano! Poznáš takú pesničku, že Stano, vykopal som ti jamu pod vodou. Aj toto bude pripodané. Naše dueto s Adamom. Poslať Adamovej fotky. To ma Tejna naučila, že si mám písať na ruku a potom nezabudneš. Pošla fotky. To je tiež pošlite. To pošlem. Hej. Poslať Adamovej fotky. Do zajtra ráno to bude posledné. Zajtra po 7 odoslané, yes, konečne. Ale tak. Scéna. To je zlý scénár, kto ho písal? Je milé! Čo za scenaristu máme? Vyhodiť ho, vymeniť. Vymeniť. Tak máš Prepustiť. padáka. Čau. Seba. Vlastne ďakujem za spoluprácu v roku 2014 s novým kolegom od 1. januára. Stáno, vymenila som ťa. Vymenila som ťa. Fajne. Ale čo? Čo na k tomu povieš? Že idem to pozbierať a že som bol nešikovný a jednoducho nešikovným ľuďom patrí svet.